Ja nejdem prvá. Hovor. Povedz nám niečo o sebe. O sebe. Som na farme. Nemáme tu čo jesť. Jeme iba kukuricu. A už ma to boli, keď som na záchode. Alkohol došiel. A Michal robí polievku. Už hodinu. Povedz niečo o sebe na farme. No, som Michal a týmto by som si chcel nájsť priateľku. Týmto spôsobom mala by mať One? nejaké prednosti Aj zadnosti. a Nie. mala by byť milá, Nefajčiarka, nepička. nefajčiarka, potom Môže byť. Čo dobre varí. tak presne a A vie korbačom zametať. Hlavne tým tvojim. presne a to je asi všetko, čo sa týka mňa. To som rád. Ondrej. Ty sa chceš zoznámiť, to je zoznámka. Ja Dal. vám niečo teda o sebe poviem. Nie, nepoviem. Budeme prekvapení. Ja som Prekvapený, čo Marek. Ja už som Povedz nám niečo o sebe. Ja už som odišiel. Jeho už vyhodili z farmy. Nemáme. Však normálne to zavesíš. Daj sa teraz ty. Ja? Povedz o sebe krátko. Dobrý deň. Prišla som na farmu kýdať. Hnoj. A kde je chlastať? Aký kýdať hnoj? A najviac na to ma trápi to, že už nemáme čo piť. A ináč ako... Aj káva není zlá. Dobre sa z nej sere. A hlavne, že súd máme ešte. A to bolo všetko asi. Ešte žije. Dobre, teraz sa vyzeď. Netača ma ja pohode. Môže to potom zostriať také zábery akčné. A vypnem to, len to zavrem, že? A ja nemôžem nájsť tú fotku. Horú. Ak si sme